Jedeme. Tam vrazil prstom, tak ho odkázal. Jedeme. Kolo, kolo, koláč. Dal by si si čo? To natáčíš video? Ano. No Jedeme. To je hustý teda. Kdo odstrihuje? Sama? Roztočil To má nás. dobré ložisko, Co nás že? roztočilo? A ideme do opačnej strany. Má to skvelé, natáčal. skvelé ložisko, tento Radšej do kolotočík. opačnej strany. No. Turzov, Kelnica. Nech žije detstvo, večné mládí. Nám bude zle. Aha. Naskakuj. Akurát som si obila som si to zádok na tej. Tak nám niečo povedzte. Decka, ako to je byť bez céry vonku po dlhej dobe? Pekne. To môže ticho. Ja neviem, abych pravdu řekl. Chybí ti. Zmiešané pocity, že? Ale jestli spinka, tak... Je v pohode. Ale ne, s dědou. Babka to tak určite nám chýba, ale sme dôverujeme starým rodičom. Áno. Sme doma. Skvele. Skvelé postrehy, decka, je nám s vami dobre. Aj nám. Do televízie nejsem zvyklý mluviť. Do kamery. To do ABC, BC, CSBS. To bude dneska na Markíze večer. To bude. Tomáš vyzerá s tým baťou jedna. Vlastne aj ty máš baťou. Skvelé. Tak sa nám to páči. Domov je domov. No, ja som, my chodíme s Emou tam na naše ihrisko, ja tiež takto sa točím s ňou. No. Tak. Tak když je to s dětskem, tak to aspoň vypadá normálně. No a čo?